Üdvözlöm a Szerdahelyzet műsor nézőit, illetve a Szerdahelyzet extra műsor nézőit, és a mai műsorunkban két vendégünk lesz az első, Ivan Hodur. Ivan, vítam te a nasom stúdió. Dobrý deň. Ivan, si zaujímavý host pre nás. S tebou sa spája nielen futbalová kariéra, si bol talentovaný hráč, ale spája sa s tebou jedna kauza, ktorá paradoxne bola ukončená, respektíve ktorá začala tu v Dunajskej Strede. Aký to bol pocit prísť do Dunajskej Stredy? Si tu za krátku dobu druhýkrát, mal si v akadémii jednu prednášku, respektíve bol si tam na jednej prednáške, ktorá sa venovala práve téme korupcie a bola prednášaná hráčom DACu. Aký je to pocit prísť do Dunajskej Stredy? Tak priznám sa, že bol to pre mňa trošku divný pocit, pretože tu vypokla tá kauza práve v Dunajskej Strede. Ale myslím si, že keď to pomôže niektorým mladým chlapcom hlavne, tak to je na dobrú vec. Čo si predstavoval vtedy, keď si povedal Jakubovi Čavojovi, áno, pôjdeš do toho a budeš prednášať a budeš rozprávať o tejto téme? Tak priznám sa, že nikdy som sa nebral ako celebrita, aj keď som bol v reprezentácii alebo podobne, ale chcem sa aj týmto poďakovať Slovenskému zväzu futbalovému, že mi dali tú šancu trošku o tom rozprávať, čo som ja prežil. A hneď keď mi zavolali, tak som pristúpil na to, takže chcem hlavne pomôcť tým budúcim futbalistom, aby neskončili tak, ako som skončil ja. Môžeme ísť na to, že čo sú zárodky takýchto osudov. V slovenskej lige poznám hráčov, aj teda osudy hráčov, alebo proste životy a ako vyzerá deň jedného futbalistu v kluboch, kde nie sú zamestnaní prakticky celý deň. U nás v Dunajskej Strede je to troška iná, že oni už majú program prakticky od rána do večera, čiže nemajú čas rozmýšľať o blbostiach, alebo v viacerých kluboch je to tak, že majú tréning, povedzme jeden tréning za deň a predtým a potom to hasne, kávička a tak ďalej a v podstate nečinnosť, alebo lepšie povedané činnosť, ktorá práve ide tým smerom, ktorým si išiel aj ty. Bol to aj tvoj problém, že si mal možno príliš veľa času a prepadol si týmto závislostiam? Tak, ja osobne si myslím, že bol to aj u mňa ten problém, pretože mali sme len ráno tréning a celé pobede až do večera sme mali voľno a proste sme a ja osobne som nevenoval toľko, koľko som mal tomu futbalu a aj po tom tréningu som mohol napríklad chodiť do posilovne alebo individuálne trénovať, ale bohužiaľ som začal chodiť do kaviarní, do kasín, do nočných klubov a dostal som sa tým pádom do veľkých problémov, pretože stal som sa závislým na automatoch a vôbec som nerozmýšľal nad futbalom tak, ako by som mal. V akadémii si rozprával o chvíľach, keď to už išlo na úkor rodiny. Kedy bola tá chvíľa, keď si zrazu zistil, že už si v takej hlava 22, že sa nevie z toho už vymotať? Kedy si zistil, že je zle? Lebo dlho si človek myslí, že je všetko v poriadku a tak ďalej. Prachy sú, zábava a tak ďalej. Kedy bolo to obdobie? Ešte pred Dunajskou Stredou asi pravdepodobne? Tak bolo to ešte pred Dunajskou Stredou. Bolo to ešte, myslím si, že keď som bol rok v Poľsku, keď mi moja ex-manželka teraz už povedala, že sa so mnou rozvádza. Hlavne kvôli tým problémom a že som mu klamal a proste už to nevydržala so mnou. Poviem blbosť, keď ti poviem, že možno, že to, že ťa chytili, je na jednej strane zlá vec a na druhej strane je možno nejaké vykúpenie z toho. Tak určite áno, pretože už tým že som im povedal, že do toho idem, som naskočil do toho vlaku, z ktorého sa ťažko vystupuje a keby ma nechytili, možno s tým pokračujem ďalej a
neviem, ako by to dopadlo, ale myslím si, že by to dopadlo veľmi zle, pretože boli tam aj po nejakých nevydarených zápasoch, ktoré oni chceli. Boli tam vyhrážky a nebola to sranda, takže možno to bolo pre mňa vykúpené. Ako sa pozeráš na to smerom k fanúšikom? Lebo tu je široká fanúšikovská základňa a síce to bolo, nebolo to práve to najlepšie obdobie pre klub, ale už teraz vidno, že sa niekde inde pohybuje a naozaj to zázemie je jedno z najlepších na Slovensku. Ako sa teraz na to pozeráš, že to stalo akurát tu v Dunajskej Strede? Tak poviem pravdu, že ťažko sa mi chodí do Dunajskej, pretože tu to vypuklo, ale neviem, vtedy, keď sa to stalo, tak tu bola situácia, myslím si, že katastrofálna. Nasľubovali nám celkom slušné peniaze na Slovenskú ligu, ale bohužiaľ sme ich nedostávali. Niektorí chlapci, čo bývali na štadióne alebo niekde, nemali ani čo jesť, na raňajky, ani na večeru. Proste bolo to veľmi ťažké obdobie a myslím si, že z toho mužstva by asi 50%, možno viacej do toho išlo, pretože ozaj tu mali existenčné problémy a čo sa týka fanúšikov, mrzí ma to hlavne kvôli ním, že sa to stalo tu a myslím si, že patria k najlepším na Slovensku a týmto by som sa chcel trošku aj omluviť za to, čo som spravil, ale v tej situácii, ktorej som bol, proste poviem pravdu, že som bol chorý a závislý a človek tedy nerozmýšľa nad ničím iným, len nad tým, jak zarobiť peniaze. Takže týmto pádom by som sa chcel aj omluviť a dúfam, že mi to raz odpustia. Čo si myslíš, akým spôsobom dokážeš presvedčiť, či už aj mňa, alebo divákov a tak ďalej? Tak ja som hlavne rád, že mi Slovenský zväz futbalový dal, jak sa hovorí, tú druhú šancu. Že ma zobral do toho projektu a ide hlavne o to, že pomôcť tým mladým, že ja podľa seba to viem, že v tom mladom veku, keď som hrával, zarábal som slušné peniaze, že som proste neinvestoval, alebo som si ich neodkladal, ale bohužiaľ som to mieňal po kasínach, po nočných kluboch a dostal som sa do veľkých problémov a ide tu hlavne o to, aby tí mladí nerobili to isté, čo som robil a myslím si, že dostal som aj dosť SMS-ek od, myslím si, že mladých futbalistov, ktorí majú taký istý problém, ako som mal ja a chceli by poradiť, ale bolo by dobre spraviť nejak, neviem, proste niečo pre tých mladých, kde by sa mohli poradiť s tými ľuďmi, psychológmi, alebo neviem, s takými ľuďmi, čo by im vedeli pomôcť. A z tvojho pohľadu. Ale tu ide aj komplexne, či už o zväz, alebo o novinárov. Čo by si im povedal? Lebo ja cítim taký ten strach, alebo také, takú, poviem to takto, na hrubo posratosť aj novinárov, čiže kto všetko by mal vstúpiť do toho, aby cesta Jakuba a podobných ľudí bola úspešná. Alebo aspoň hovorí sa, že mafiu nevieš poraziť nikdy, ale môžeš proti nej bojovať a tá miera toho, že ako vieš proti tomu bojovať, tak by sa mohla zvyšovať. Ako sa to dá podľa teba? Tak hlavne klobúk dole pred Jakubom Čavojom a čo robí pre ten slovenský futbal ohľadne tej korupcie a myslím si, že je to veľmi ťažké aj tu na Slovensku, pretože jedna kauza skončí a druhá začne a čo čítam noviny, tak robí sa tu niečo preto, ale myslím si, že to je ozaj beh na dlhú trať, ale verím tomu, že sa to tu všetko vyčistí a že v Slovensku bude normálne fungovať jak ostatné štáty. Ty si dostal pár trestov, nazval by som to oficiálne, ale podľa môjho názoru, ja som ťa vnímal ako kvalitného hráča, technického hráča, ktorý mal radosť futbalu a miloval loptu.
Pre teba je asi najväčší trest, že z jedného dňa na druhý si musel prestať hrať futbal a vôbec zaoberať sa futbalom. Možno aj toto pre tých hráčov, alebo pre tých mladých, ktorí naozaj milujú futbal a nejdú do futbalu kvôli tomu, aby vyzerali dobre na Instagrame, tak pre nich je to veľký výkričník, že zrazu ťa odsekli od milovanej hry. Ako to prežívaš, toto, že si vlastne bez lopty, ešte v stave, pozerám na teba, máš ešte športovú postavu, v podstate by si mohol hrať kľudne ešte niekde. Tak áno, už keď som dostal ten trest, tak priznám sa, že som nad tým rozmýšľal, že čo som spravil, že ten futbal si nezahrám. Od malička som ho miloval, od nejakých 5-6 rokov a bohužiaľ, čo sa stalo a ten zákaz bol určite právom, pretože nemal som ísť do takých vecí, do akých som išiel, ale chcel by som tie skúsenosti, čo som zažil vo futbale, dávať tým mladým a chcel by som začať trénovať. Viem, že futbal už na profesionálnej úrovni hrať nebudem, ani nemôžem, ale aspoň si takto chodím zahrať s kamarátmi alebo za starých pánov. Ale není to ten pocit, ako keby som bol napríklad na majstrovskom zápase, takže jasné, chýba mi to, ale čo som si zaslúžil, to som dostal, takže už to všetko prešlo. Ak nechceš, nemusíš odpovedať, lebo to je troška, bude to troška otázka, ktorá ti zasahuje do súkromia, ale asi sa to nedá oddeliť. Je jasné, že sa od teba asi odvrátili známi, menej známi kamaráti, ale ako to bolo s tými najbližšími? Tak moji najbližší, čo sa týka rodičov, aj keď mi nadávali, čo som spravil, ale vždy stáli pri mne, pomáhali mi jak finančne, tak po psychickej stránke zo začiatku, pretože ozaj tie peniaze som prehral všetky a nič som si neušetril. Aj som si narobil dlhy, takže to bol ten veľký problém, ale stáli pri mne. Manželka tá ma opustila, som sa rozvedol, deti boli z toho hotové a ja som bol z toho hotový, ale už je všetko v poriadku a ani sa aj nečudujem, že ma opustila, mala to veľmi ťažké so mnou. A čo sa týka kamarátov, tí praví kamaráti, čo ich je veľmi málo, pri mne zostali stále a ak sa hovorí tí falošní, tak s tými sa vôbec nestýkam, ale nekomunikujem. Ja som sa pokúsil vžiť sa do tvojej situácie, lebo človeka každého v podstate, aj keď sa mu nestane takáto situácia, alebo nepadne do takejto situácie, tak sú chvíle, keď v živote prídu ťažké chvíle, ale žiť treba ďalej a hlavne žiť v spoločnosti a držať si tú pozitívnu stránku, aby sa z toho človek nescvokatil. Čo ťa drží pri živote? Čo ťa robí takým, aby si mal nejaké ďalšie plány a čo sú vlastne tvoje ďalšie plány do života? Okrem toho, že masívne vystupuješ v tejto snahe Jakuba a jeho kolegov boji proti korupcii. Tak pri živote, čo ma drží, tak hlavne moje deti ma držia pri živote a proste chcel by som ešte niečo pre ten slovenský futbal spraviť, keď chcel by som hlavne pomáhať tým mladým, čo sa týka tohto, čo som ja prežil a aby sa nedostali do takých problémov, ako som sa ja dostal a chcel by som trénovať, začať trénovať hlavne deti, niečo ich naučiť a potom sa postupne možno vypracovať niekde vyššie, uvidíme. A chodím normálne do práce, takže to ma asi tak drží pri živote. Budúcnosť, uvidíme. Ja som, myslím si, že dosť pozitívny človek, skôr taký salámista a
do budúcna. Chcel by som, aby môj syn bol zdravý. Myslím si, že talent má veľký. A aby to dotiahol niekde vyššie, ako som to dotiahol ja, takže asi tak. Ďakujem ti za rozhovor a prajem ti, aby ste s Jakubom dosahovali v tejto sfére úspechy, čo znamená, čím viac mladým ľuďom, aj aktívnym hráčom troška ukázali, že aké to má následky, takéto činy. A v podstate prajem vám aj, aby vám čím viac ľudí pomáhalo, aj v zväze, aj čím viac novinárov nájsť, aj čím viac ľudí, ktorí sú ochotní bojovať proti tomu. A tebe prajem, aby to, čo sa ti pokazilo počas futbalu, aby si sa napravil v živote. A ešte raz ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja za pozvanie. Jakub, vitaj. Sedel si tu, vypočul si v podstate celý rozhovor s Ivanom. Aké sú prvé dojmy? Dobrý deň. Takže v podstate ja som ten príbeh počul už viackrát, keďže teraz robíme tie prednášky vlastne po celom Slovensku, ale v podstate stále to vo mne vzbudzuje také pocity, že je to samozrejme iný nejaký náhľad z toho nejak z profesného hľadiska, nejakého osobného hľadiska. Takže v podstate aj my sme vlastne už viackrát spomínali, že my oceňujeme vlastne aj prínos vlastne Ivana v rámci tých prednášok, lebo bolo vidieť, že aj tí hráči inak reagujú reálne na osobu, ktorá si to prežila. A by som naozaj chcel oceniť, že to v podstate nie je z nejakej, podľa môjho názoru, z nejakej výpočítavosti táto spolupráca, lebo som sa viackrát stretol s tým, že aj ľudia na internete spomínali, komentovali, že čo za to dostal a podobne. A reálne môžem povedať, že vôbec som neriešil na začiatku to, že čo za to dostane a podobne, že bolo to o tom, že tým hráčom chce pomôcť, takže toto si naozaj cením a sme za to radi, lebo vidíme, že ten efekt aj na tých hráčov tam bol a že v podstate táto téma je zase nejakým spôsobom v pozornosti, čo nám samozrejme pomáha ďalej riešiť tieto prípady. Ja som bol na tej vašej prednáške tu v našej akadémii a pozrel som si to celé, v podstate videl som aj Ivana. Ešte tak sa spýtam, že z hľadiska SFZ alebo z pohľadu SFZ, aké boli tie pohnutky alebo čo ste mu povedali, že čo je cieľ? Tak v podstate existujú prípady v zahraničí, kde takíto nejakí hráči alebo nejakí previnilci veľakrát boli osledne nejakú spoluprácu ďalej a podobne. V niektorých krajinách sa to možno nestretlo úplne s pochopením, alebo ľudia boli proti, že prečo by mal niekto dostať druhú šancu a podobne. Ale tým, že sme v podstate už aj po prepuknutí tej kauzy u Ivana videli, že v podstate ako jediný možno, alebo z mála z tých hráčov to olutoval aj v médiách, že to vlastne spravila, že hovoril, že by si to vlastne rád nejakým spôsobom odčinil. Keď sme sa rozhodli osloviť priamo jeho a v podstate malo to ten efekt, aký sme očakávali, to znamená, že v Anienom klube sme sa nestretli s nejakou negatívnou reakciou, väčšina hráčov ho naozaj aj podporila a takisto myslím si, že aj médiá ako keby ho hodnotia pozitívne v tom, že sa na to dal, že nikto to nejak neberie, že prečo tento človek je znovu na očiach a podobne, takže myslím si, že to malo pozitívny efekt a v podstate sme radi, že sa potvrdilo to, čo sme očakávali, že myslím si, že to malo aj veľký vplyv na tých samotných hráčov. Kým prejdeme na niektoré iné témy, ostaňme pri týchto prednáškach. My sme mali rozhovor cirka, teraz sme si to pozerali pred 6 mesiacmi a myslím, že vtedy ste už mali v pláne začať tieto prednášky a mňa jedna vec zaujímala ohľadom Ivana, že ale aj teba. V podstate, ak vychádzame z výstupov bochumskej prokuratúry a z tých štatistík, proste čisto z štatistík a jasnej matematiky, tak keď si zoberiete ligové kluby, tak je jasné, že oproti vám, nehovorím v ktorých kluboch, je veľká pravdepodobnosť, že sedia ľudia, ktorí nejakým spôsobom manipulujú. Je tam tá šanca. A keď sa pozeráš týmto ľuďom do očí, čo tam vidíš? Vidíš niečo, čo ti dáva indíciu? Alebo Ivan, ako sa vyjadril? Mohol som sa jeho spýtať, ale možno je, už až tak do hĺbky už pri ňom nie je dobre ísť. Čo vnímate v pohľade týchto hráčov, ktorí sú potenciálni aj páchateľa, aj keď je to celé od vás brané nie ako vyšetrovanie, ale ako prevencia? No, v podstate teraz sa vlastne prvýkrát stalo na tých školenia, že reálne sme prvýkrát stretli niektorých hráčov, možno ktorí boli v rámci tej našej kauzy aj potrestné, to znamená, že tam reálne boli hráči, s ktorými sme už mali kontakt a sme ich v podstate na nejaký čas
na základe ich konania vyradili aj z futbalu. To znamená, že bolo to trošku zvláštne a sám som nevedel možno, čo od nich očakávať, ale v podstate myslím si, že na nich bolo vidno, že v podstate ten trest prijali a nejakým spôsobom sa nám nechceli v rámci nejakých prednášok a nejakých otázok tam ctiť. A čo sa týka toho, že nejaké potenciálne vlastne ľudia, ktorí to páchajú, tak my v podstate vždy sa snažíme tým ľuďom, hráčom pomôcť. To znamená, veľmi ťažko sa ich z toho vyberá z toho kolobehu, ale že vlastne prezentujeme to, že čím skôr sa ozvu, čím skôr budú tieto veci riešiť, tak vlastne pre nich lepšie. To znamená, že sme radi, že aj viackrát aj po nejakých prednáškach za nimi prišli hráči, ktorí chceli nejaké ďalšie informácie, nám nejaké informácie poskytli, ktoré môžu byť tiež napozitné pri nejakých ďalších vyšetrovaniach. A myslím si, že aj tí hráči reálne vnímajú tak, že my sme tam skôr ako nejaká prevencia, že sme nedošli nejakým spôsobom ich strašiť, že sme proti ním, ale že kým ešte nejaký čas im chceme ukázať, že budeme vám podať nejakú možno pomocnú ruku a vieme v podstate ochrániť vás aj ten futbal, keď to odmietne, nebudete nejakým spôsobom s nami spolupracovať. Takže neberiem nejak ľudí, že títo sú podozriví a podobne a snažíme sa konať profesionálne. To znamená, že aj keď sme možno na nejakých prednáškach, buď v kluboch alebo určitých osôb, kde máme nejaké podozrenie, tak sa to snažíme nejakým spôsobom nedať najavo, takže to neriešime. Áno, možno je to troška povrchný pohľad, ale určite pre hociakú činnosť, ktorú robíš, tak je najlepšie, ak sa podarí niečo veľké, vo vašom prípade chytiť veľké ryby. Je to možno tvrdé takto to povedať, ale je to fakt, že verejnosť to viacej všíma a boli tam, aj sme rozprávali v minulej relácii o menších prípadoch, menších rých, ale je tam ešte stále otvorená tá veľká kauza Trnava, neviem, či okrem toho ešte je nejaká veľká kauza otvorená. Tieto veci určite zaujímajú ľudí a tieto veci sú v akom štádiu. Viem, že to je skôr otázka na orgány činné v trestnom konaní, ale z vášho hľadiska, kam to postúpilo. V podstate na úvod by som chcel povedať, že my nejak nepristupujeme k tomu, že toto je veľká kauza, to je malá kauza a podobne. Môžu vám ľudia, možno, ktorí sa s nami stretnú, povedať, že pristupujeme rovnako dôležité aj nejakým zápasom nižších líg. Už sa mi viackrát stalo, že nikto sa čudoval, že to ste došli za nami až zbrátiť sa do také nižšie ligy a ste SFZ a podobne a riešite to. To znamená, že boli možno niektorí, až by som povedal, že možno, že milo prekvapení, že sa zaujíme o takéto nižšie ligy. A čo sa týka aktuálnych prípadov, tak v podstate my sme na disciplinárke už môžem povedať, že momentálne úplne uzatvorili tú kauzu, kde sa manipulovali zápasy prvej a druhej ligy cez skupinu ukrajinských občanov. To znamená, že jeden tréner a hráči boli potrestení za túto kauzu. Čo sa týka kauzy, ktorá sa týkala rodcov v stredoslovenskom regióne, tam v podstate stále prebieha disciplinárne konanie, ale verím, že v blízkej dobe sa bude blížiť ku koncu, lebo sme už zachytili informáciu z médií, že v podstate tí rodcovia idú na dohodové minia treste, to znamená, že je vytýčený aj termín pojednávania, takže potom by nám v podstate budeme veriť to, že nám polícia postupí nejaké informácie, vďaka ktorým ukončíme aj my túto kauzu u nás. Aktuálne vlastne sa rieši na disciplinárnej komisii kauza manipulácie zápasov v rámci najvyššej futsalovej ligy. A čo sa týka vlastne kauzy Macik alebo iných kauz, tam v podstate ide o to, že konkrétne kauzu Macik sme my okamžite v podstate, ak sme zozbírali tie informácie, podovzdali orgánom činným v trestnom konaní, keďže mali lepšie prostriedky na nejaké možno väčšiu šancu, aby to dotiahli do úspešného konca. Že je to našim cieľom, aby to vlastne vyšetrovali oni, keď je to možné. A tam je to vlastne v takom stave, že v podstate zatiaľ nie je tá kauza ukončená, to znamená, snažia sa hľadať nejaké nové dôkazy a podobne. Ale už aj vlastne v rámci týchto prednášok, ktoré sme robili v kluboch, som vlastne aj verejne, dá sa povedať, ocenil vlastne pána Matúša Macika, že vlastne ako sa zachoval, v podstate išiel podľa toho, ako ich vlastne tých hráčov inštruujeme na tých školeniach. To znamená, že to oznámil, či už u nás a takisto na polícii. Vďaka tomu z hľadiska našich predpisov sa zachoval správne a my v podstate už len riešime ten následok, či tam teda sa niečo stalo alebo nie. To je tá trestnoprávna rovina, ale je to aj rovina taká futbalová. Pri tom prípade Trnavy tam je zaujímavé, že oni po tej inkriminovej sezóne hrali v Európskej lige. Je tu nejaká súvislosť, alebo sú tam možno nejaké kroky, ktoré v prípade nejakého rozhodnutia by mohli uzrieť svetlo sveta? Tak v podstate UEFA takisto sleduje všetky kauzy vlastne v tejto oblasti. To znamená, že keď to bolo v podstate verejne nejakým spôsobom zverejnené v médiách, my sme predtým o tom informovali UEFA, že takýto podnet vlastne prišiel, tak sme my vlastne boli priamo kontaktovaní, že v akom to je vlastne reálne stave pred začiatkom napríklad tej Európskej ligy, lebo vlastne tam tá UEFA môže určiť, že tento klub z tohto dôvodu vlastne nebude účinkovať vlastne v Európskej lige alebo Lige majstrov. To znamená, že my sme vtedy poskytli stanovisko, že v podstate tam prebieha vyšetrovanie bez nejakých obvinení, takže tým pádom
Trnava v tej pohárovej Európe hrála bez nejakých následkov. A v podstate netrúfam si niečo povedať, že ako sa bude vyvíjať do budúcna, ale v tom čase, keď sa nás to pýtali, alebo aj v súčasnosti vlastne nie je žiadne obmedzenie, aby ten klub nemohol pôsobiť ako každý iný. Čiže čakáte na report orgánov činných v trestnom konaní, tak? V podstate áno, lebo väčšinou to funguje tak, že dá sa povedať, že niekedy tú kauzu začneme my a potom ju rozdáme ďalej polícii a spolupracujeme. A tuto vlastne bola taká situácia, taká závažnosť v tom aktuálnom stave, že sme sa rozhodli, že sme to okamžite odozdali polícii, kde sme samozrejme boli plno nápomocní, ale oni v podstate si vedú tie hlavné kroky toho vyšetrovania. Jasné. Iná téma. Školenia. Mám taký deň, že ste ich ukončili, respektíve prvú fázu ste ukončili. Ako ďalej v prevencii a kvázi v takom školení, v tej teoretickej časti, keď sa o tom rozprávate, a ako ste pokročili ďalej v tej praktickej fáze. Ono aj toto je praktická fáza, ale predsa len oddelenie integrity zahŕňa niečo iné v tých veciach. Kde je ten najväčší progres? Tak v podstate veľmi nás teší, že na základe tých odhalených kauz, vyriešených kauz, tak stále sa na nás viac a viac obracia aj verejnosť vlastne s podnetmi. Nie sme radi, že tá korupcia sa vyskytuje, ale sme radi, že nám vlastne veria a tie informácie nám posúvajú. To znamená, že nám zniekoľkonásobil počet podnetov. Samozrejme, nie všetky sú relevantné, to znamená veľakrát je to o nejakej možno frustrácii konkrétnych ľudí, ale sme radi, že sa na nás obracajú tí ľudia, že nám veria, že nás v podstate oslovujú možno nejakí ľudia aj mimo futbalu, že si všimli našu prácu a že sú za to radi, že sa niečo deje. Že našu prácu v podstate začalo dávať aj možno ako UEFA, ako nejaký príklad krajiny, ako bojovať s korupciou, čo nás naozaj veľmi teší, že to v podstate na medzinárodných konferenciách takto prezentujú. A čo sa týka nejakých ďalších plánov, tak samozrejme budeme určite pokračovať stále v školeniach ďalej, lebo vieme o tom, že stále nám vyrastajú noví a noví hráči, to znamená, potrebujeme ich v tom čo najnižšom veku nejakým spôsobom upozorniť a vlastne varovať pred tým, čo sa v súčasnosti deje. Tie techniky manipulátorov sa vlastne, dá sa povedať, vyvíjajú, to znamená, aj na toto vlastne upozorníme samozrejme aj dospelých hráčov. A vlastne výstupom tejto kampane alebo tohto školenia Fortuna Liga hrá fair je nielen samozrejme tá prevencia priamo v tých kluboch, ale vlastne do konca sezóny vytvoríme e-learning, kde vlastne, ktorý bude musieť prejsť každý hráč predtým, ako príklad bude štartovať o Fortuna Lige. To znamená, online si prejde praktické informácie v tejto oblasti a zároveň v podstate budeme pokračovať tejto kampani a sa snažiť nejakým spôsobom na túto tému upozorňovať, že vlastne je potrebné riešiť a že my ako futbal a Fortuna Liga túto formu správania odmietame. A také možno nejaký môj osobný cieľ, ako už spomínal aj Ivan v rozhovore predo mnou, že bolo by výborné, keďže sa nám podarí vytvoriť nejaký nástroj, ktorý by možno pomáhal hráčom, ktorí sú závislí na hazardných hrách a podobne, lebo vieme, že často sú obeťou takýchto manipulátorov. To znamená, že mňa stále napadá ako inšpirácia napríklad NHL, kde majú nejaké anonymné linky, kde sa môžu nahlasovať ľudia, ktorí majú problémy, ja neviem, s alkoholom, ktorí majú problémy s hazardnými hrami a podobne. Prípadne, kde majú nejaký určitý fond, kde vlastne čas výplaty sa im dáva na nejaké obdobie po kariére, aby vlastne neskončili úplne bez peňazí. Vracím sa k teraz aktuálnemu spoločenskému dianiu, to nemôžeme obísť, lebo z môjho pohľadu je to dôležité aj pre vás, lebo ide o prokuratúru a súdy, ktoré sú, v podstate vy posúvate svoju prácu im. A tie zmeny, ktoré vidíme, respektíve čo vidíme, čo sa dialo v prokuratúre, tu vidno proces čistenia. Je to pre teba aj nejaký spôsob, nie že satisfakcie, ale vidíš väčšiu nádej teraz po týchto zmenách, že sa vyčistieva ten chliev? Keď mám k tomu povedať z môjho nejakého profesionálneho hľadiska, tak čo týka mňa ako osoby v rámci futbalového zväzu, nás sa to úplne ako priamo nedotýka, lebo vlastne tí ľudia v polícii, s ktorými spolupracujeme, ostali na svojich miestach, niektorí si dokonca polepšili za svoju prácu. To znamená, že pre nás je to v podstate, nechcem povedať, že pozitívum, ale nie je tam nejaká žiadna zmena v tom, že by odišiel niekto, ktorý má skúsenosti, aby sa v tej oblasti vyznal. Preto sa nás úplne nejak priamo netýka. A čo sa týka mňa ako občan, tak samozrejme som na jednej strane smutný alebo frustrovaný, že toto sa v spoločnosti deje, ale na druhej strane je to nejaká nádej, že sa s tým začne niečo robiť. Čo sa týka korupcia alebo zadeľovania prípadov. Viem, že Harabín všeobecne zabrzdil to random rozdávanie prípadov.
Ako to je v reále, či už prokurátor alebo súdy, sú tam špecialisti na takúto tému, lebo to je dosť ťažká téma, aby nejaký všeobecný sudca alebo prokurátor videl na to. Ako sa to deje prakticky? Tak v podstate toto vidíme ako jeden možnosť problémov alebo možnosť, jedna z možností, ktorá sa dá do budúcna ovplyvniť v tom, že ako správne spomínate, že v podstate nie je tam nejaká špecializácia tých konkrétnych ľudí. Aj preto vlastne sme teraz súčasťou projektu Erasmus+, kde vlastne v marci budúceho roka budeme školiť na Slovensku či už sudcov, prokurátorov a políciu vlastne v tejto oblasti, aby sa vytvorili možno nejakí špecialisti a vieme, že nám to vlastne potom do budúca môže veľmi pomôcť, pretože sa nás budú ľudia obracať a v podstate budú vedieť, ako to funguje, lebo v podstate my už vlastne tretí rok robíme prednášky na Akadémii policajného zboru pre budúcich policajtov a tí veľakrát sú ako keby naozaj prekvapení, že ako to funguje, im to príde zaujímavá téma a veríme, že do budúcna sa niekto z nich aj na nás obráti s tým, že som si možno vypočul vašu prednášku a viem to objasniť, alebo chcem to objasniť spolu s vami, takže myslím, že toto zvyšovanie povedomia a zároveň odovzdávanie týchto informácií je veľmi dôležité v tejto oblasti. Ešte jednu tému by som otvoril, takú záverečnú tému. Ty si spomínal ľudí, ktorí by v tomto mohli pomôcť a naopak v tých jednotlivých sférach sú ľudia, ktorí sú činní práve nie v boji proti korupcii, ale kopú za korupciu. A tu by som spomenul aj žurnalistickú obec, ktorá svojím spôsobom nie en bloc, ale sú žurnalisti, ktorí napomáhajú týmto a v podstate spôsobom šíbrovstva sú nejaké spojky. Toto jasne dal najavo aj Declan Hill, že aj novinárska obec s tom spolupracuje a nie naopak, čo by mali robiť. Nechystáte sa niečo robiť podobné ako pre hráčov aj pre novinárov? V podstate rozprávali sme aj o takejto myšlienke, že by bolo možno nejaké školenie celkovo pre novinárov. Len v podstate, čo som sa v minulosti rozprával s nejakými novinármi, tak oni to berú možno v takých dvoch rovinách. Prvá z nich, že nechcú nejakým spôsobom vytvárať škandál, niekoho obviňovať bez dôkazov nejakých svojich článkov. A druhá vec v podstate, čo sa mi vyjadrili, že oni v podstate veľakrát sú tlačení do toho, aby nejakým spôsobom informovali o výsledkoch a podobne a nemajú čas, ja neviem, investigatívne sa venovať týždeň, dva týždne nejakému prípadu a riešiť to. To znamená, z tohto dôvodu je možno to, že na Slovensku zatiaľ novinári nejakým spôsobom, možno nejako v zahraničí, neprišli s nejakou kauzou aj v rámci toho športu, futbalu, že by k tomu spravili nejaký taký príbeh, ako vidíme v politike. Ale samozrejme, boli by sme radi, keďže sa niekto aj v rámci nejakej investigatívy pozrie na toto, lebo v podstate by to bolo pre nás veľmi dôležitý zdroj informácií a by nám to veľmi pomohlo. To znamená, že nechcem povedať, že niekto to tu nejakým spôsobom kryje tutle, ale možno je to skôr o tom, že istotne sú na to buď špecializovaní, alebo nemajú na to vyhradený ten potrebný čas. A peniaze. Tak to otočme opačne. Asi by najlepšie bolo rozprávať nie o tom, že ktorí sú tí žurnalisti alebo oblasť žurnalistiky, ktorá je tá negatívna, ale povedz nám niektoré mená, ktoré sa tým zaoberajú a aby aj naši diváci sa mohli popozerať po ich článkoch a tak ďalej týchto novinárov, ktorí sa zaoberajú touto témou na Slovensku. Tak v podstate začnem vami, ktorí sa tu zaoberáte. Ale čo sa týka ďalších médií, tak máme dobrú spoluprácu vlastne s Michalom Červeným z denníku N, ktorý sa tomu, dá sa povedať, venuje, keď je nejaký prípad, by som povedal, tak viac zo hĺbky. Máme spoluprácu aj s plus jeden deň a v podstate aj denník Šport sa zaujíma toto oblasť, že ju nejakým spôsobom prináša v nejakých takých intervaloch. Ale dá sa povedať, že keď vypukne kauza, v podstate všetci túto tému majú nejak záujem o tom informovať, ale ako som povedal, že možno je to o tom, že nemajú toľko priestoru na to, aby sa tom venoval niekto podrobne. Takže nechcel by som nejak povedať, že iba tieto denníky sa tom venujú. Mňa by zaujímalo, či ste spojení so zahraničnými novinármi, lebo napríklad v Maďarsku novinári a žurnalisti sú o mnoho ďalej, lebo tam sa tieto prípady riešili. V podstate zásluhou bochumskej prokuratúry, tam už pred neviem koľkatými rokmi sa riešili tieto veci aj v časopisoch, denníkoch, v televízii. Vyšli tam knižky, nielen Declan Hill, ale knižky maďarských autorov. Športový žurnalista známy z tejto oblasti, Gazdag Jožef, urobil dokument s Novákom, tuším, ak si dobre pamätám, práve o tejto téme. A sám Gazdag Jožka sa zaoberal dosť podrobne, chodil tiež na
také prednášky kvázi alebo besedy na túto tému, keď bola najviac frekventovaná a zaoberá sa tým stále. Čiže v tomto smere oni možno majú ako žurnalisti viac skúseností, nespolupracujete s nimi? Tak v podstate, čo sa týka zahraničia, tak napríklad minulý týždeň som bol v kontakte už so spomenaným vlastne Declanom Hillom, ale v podstate väčšinou, keď spolupracujeme s niekým, alebo nechcel by som to nazvať úplne, že spolupráca, ale vymeniame si možno nejaké informácie, ktoré by nám mohli napomôcť, tak sú to nejakí kolegovia Českej republiky, ale väčšinou sa naša spolupráca zameriava nie priamo na nejaké médiá, novinárov, ale konkrétne ľudí pracujúcich v tejto oblasti. To znamená, že integrity officeri v iných krajinách, UEFA a podobne. To znamená, že tam je u nás veľmi dôležité, čomu sa snažia zabrať nejakým úniku informácií. To znamená, že pre nás nie je úplne nejakým cieľom určité veci medializovať, alebo nechcem riskovať medializáciu nejakých prípadov. To znamená, že skôr sa obracame na tých ľudí, ktorí tie prípady reálne vyšetrujú, ktoré to majú informácie. Áno, investigatíva. Spomenul si meno Declana Hilla. Osobne si sa s ním stretol, ak som dobre? Zatiaľ ešte osobne nejako, je to, dá sa povedať, nejakom našom pláne do budúcna, ale v podstate on sa prezentuje takým spôsobom, že chce pomáhať celkovo v rámci toho sveta, takže v podstate preto sme sa aj spojili. Jakub Čavaj, po pol roku. Dal som ti vtedy takú otázku, že čo na to rodina, že pracuješ v tejto nebezpečnej téme, ako je to po pol roku? V podstate podobne ako predtým, ako, tak už som sa stretol veľakrát, že kamaráti sa ma pýtajú, že prečo to robíš a nebojíš sa a podobne, len ja neviem, stále odpovedám takisto, že tak verím, že nejakým spôsobom tú tému treba udržovať, treba ju riešiť a v podstate je nejakým spôsobom, som povedal, nechcem, aby to dopadlo tak, že si poviem, že rezignujem na to a pôjdem robiť do nejakej oblasti súkromnej sféry a už nebudem môcť akoby využiť svoje poznatky a skúsenosti, takže stále mám nejakú motiváciu to pokračovať, ale aj keď občas som samozrejme ja možno nejakým spôsobom šťastí frustrovaný nejakým spoločenským daním a podobne, ale dá sa povedať, že motivujem aj to, že v podstate chcem to brať z toho pohľadu, že koľkým hráčom alebo tomu futbalu ako vieme pomôcť, nie, že vlastne koľko musíme potrestať, takže toto ma nejakým spôsobom vlastne motivuje. Ešte by som teda rád spomenul, že nechcel by som, aby to bolo vnímané, že Jakub Čavaj je nejaký hrdina a podobne, lebo naozaj je za tým práca ako veľa ľudí. V podstate musím spomenúť našu disciplinárnu komisiu, kde vlastne Senát naozaj mal teraz veľmi veľa práce proti korupčným s týmito kauzami. Naozaj trávil pri tom veľa času a v podstate aj v rámci integrity, či už je to môj šéf Peter Dedík, či sú nejaké naše ďalšie spolupracujúce osoby, takže v podstate musím oceniť takisto v rámci kauz prácu polície, takže samozrejme sedím tu dneska ja, ale za tým naozaj veľa práce, veľa ľudí, takže bol by som akože rád, aby to vyznelo, že Jakub Čavaj spravil všetko a podobne. Jakub, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor a takisto ako som ti po predchádzajúcej relácii povedal, tak takisto zopakujem tú vetu. Naša redakcia v boji proti korupcii v športe a futbale vám dá vždy priestor aj v budúcnosti. Ešte raz ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne za priestor aj za teda spoluprácu a pekný deň.